Odstraňovanie snehu s chodníkov pred nehnuteľnosťami býva aj v našej obci niekedy nedostatočné. Majiteľia, správcovia či prevádzkovateľia nehnuteľnosti si však musia uvedomiť, že zákon im prikazuje chodníky udržiavať schodné počas celého roka. Zimné obdobie znamená každoročne zvýšený nápor povinností týkajúcich sa udržiavania chodníkov a ciest v obci. Povinnosť udržiavať zjazdné štátne cesty, v našom prípade cesty 3. triedy v smere do Nitrišale a Hajského, prípada regionálnej správe a udržbe ciest v Nitre. Povinnosť udržiavať zjazné miestne komunikácie má obec a udržiavanie chodníkov si delia majiteľia jednotlivých nehnuteľností. Obec je preto každoročne pripravená na príchod zimy zásobou posypového materiálu, strojmi aj ľuďmi. Posypový materiál máme ešte z minulého roku. Pracovníci obce posypali miestne komunikácie a podľa potreby sa istne odhrňa. Chodníky sú odhrňané unc a kde sa nedostane, tak odhrňajú pracovníci aktivačnej činnosti. Na základe zákona o pozemných komunikáciách obec obhospodaruje všetky miestne komunikácie aj chodníky, ktoré ležia pred jej nehnuteľnosťami. Ostatné časti chodníkov musia udržiavať schodné majiteľia, správcovia alebo užívateľia priľahlých nehnuteľností. V mysle zákona je potrebné vyčistiť chodník celý. Ak je širší ako 1,5 metra, tak aspoň šírku 1,5 metra. V prípade Polatovice je nutné posýpať chodník inertným materiálom nesmie sa používať chemický prípravok. V prípade, že sa nemôže majiteľ nehnuteľnosti postarať o vyčistenie chodníka, by mal zabezpečiť túto činnosť inou poverenou osobou, respektíve ak je tam nájomca, tak týmto nájomcom. Zákon rieši aj problémy, ktoré môžu vzniknúť tým, že chodník nie je schodný kvôli znečisteniu snehu alebo poľadovici, ktorá nebola odstránená bez prieťahov. V tomto prípade za škody, ktoré sa na takomto chodníku stanú, napríklad úraz, zodpovedný majiteľ, správca alebo užívateľ nehnuteľnosti. V prípade, že chodník nebol očistený a niektorá osoba, respektíve chodec na ňom utrpí úraz, môže si uplatniť očkodné u majiteľa nehnuteľnosti, ktorý sa má starať o očistenie chodníka. Toto je však nutné žiadať súdnou cestou. Najmä počas zimy bohatej na snehové zrážky alebo poľadovice je vhodné starať sa o schodnosť chodníkov pred domami, hoci k prilahlým nehnuteľnostiam nepatria. Zanedbanie tejto povinnosti určite nestojí za problémy so súdmi a platenie liečebných nákladov náhodným okloidúcim.